Takže dnes sa pozrieme na to, ako si nastavíme vaše web stránky. Klikneme pravým tlačidlom myši na plochu, zvolíme Page Properties a máme tu niekoľko záložiek, ktoré postupne prebehneme. Prvé, čo sa nám zobrazí, je titul stránky. Na toto si dávajte aj dosť pozor, čo tam napíšete, kvôli tomu, čo som spomínal vlastne v návode, 10 rád, ako si vytvoriť vaše web stránky. Odporúčam vám si ho vlastne pozrieť hneď, ako skončíte s týmto videom, prebehnúť si ho a tie návody vám budú hneď bližšie a zrejmejšie, že vlastne prečo robím to, čo robím. Rozhodol som sa, že nejakú takú fiktívnu stránku budeme vytvárať zákusky, torty, koláče a podobne. Čiže titul bude zákusky, torty a koláče. Prečo som ho taký zvolil, sa dozviete vlastne v tých radách. Ďalej tu máte výšku a šírku stránky. Šírku stránky zvolte optimálne, čo odporúčam, je na 1024. Väčšie rozlíšenie nevolte, ani menšie rozlíšenie. Väčšina ľudí sa orientuje vlastne v tejto oblasti rozlíšenia a nemajú niektorí také LCD monitory, ako možno máte vy. Výšku stránky zvolte kľudne ľubovoľnú podľa potreby obsahu, ktorý sa vlastne na tej stránke bude nachádzať. File extension máte možnosť HTML, PHP. Ak chcete robiť jednoduché stránky, kde nebudete používať žiadne skripty, formuláre a tak ďalej, tak zvolte HTML. Ak chcete robiť trošku zložitejšie stránky, ktoré budú obsahovať nejaké animácie a podobne, tak zvolte koncovku PHP. Zvolíme PHP. Máte tu ďalšiu možnosť Center this page in the browser window horizontally, čiže zvolte túto možnosť, aby sa vám vlastne stránka vystredila. Máte tu nejaký špeciálny set znakov. Keďže sme na Slovensku, máme aj diakritiku a Angličania nepoznajú vlastne naše sety, čiže možno tie prehráče ako Chrome, Firefox a podobne by nezobrazovali naše stránky správne. Preto si zvolte Windows 1250. Ak tú možnosť tam nemáte, napíšete ju ručne. Ďalšia záložka je vlastne formátovanie. Formátovanie je vlastne vzhľad našej stránky, čiže máme možnosť si zvoliť pozadie, farbu, gradient color znamená druhá farba a gradient style vertical alebo horizontal. Čiže to bude vyzerať nejako takto. Tu hore je tmavšia, dole je svetlejšia. Alebo ináč. Môžete zvoliť samozrejme aj nejaký obrázok na pozadie, príklad takto. Čiže tento obrázok sa bude zobrazovať na vašom pozadí. Ďalej tu máte v záložke formatting farbu linkov. Tu by som odporúčal nemeniť. Máte tu ďalej písmo, typ písma, veľkosť písma a farbu písma. Meta tags, toto už je vlastne záložka, kde budete vyplňať polia. Autora zvolte svoje meno, povedzme Michal Kopecký. Keywords. Ako sa z návodu 10 rád, ako tvoriť web stránky, dozviete, kľúčové slova, ktoré máte používať, prečo ich máte používať a ako sa k ním dostanete, tak my zvolíme príklad. Torty, koláče, zákusky, svadba, oslava, oslavy, torta, pečenie, kuchár a tak ďalej. Page description. Pokúsime sa v 25 slovách alebo menej opísať, o čom naša stránka vlastne bude. Čiže predaj koláčov a zákuskov pre svadby, oslavy, promócie,
a tak ďalej. Scroll bars by som odporúčal tiež nemeniť. Je to vlastne, ako sa vám bude zobrazovať táto bočná lišta posuvná. Tu máte zobrazenie. Ak zmeníte isté funkcie, tak sa vám bude takto zobrazovať. Odporúčam ju nemeniť, keďže to nie je na väčšine stránkach pekné. Page Transitions, to je záložka, ktorá vlastne ovplyvňuje vstup na stránky, výstup na stránky, nejaké efekty, či sa bude vlastne, či pôjde vlastne z kruhu do kruhu, či príde z pravého horného rohu a tak ďalej. Odporúčam opäť tieto nastavenia moc nepoužívať, keďže to spomaluje stránky a nie všetci majú rovnako rýchly internet. Stránka MISC znamená, máme tu vlastne redirect, čo znamená presmerovanie na stránky. Vyskúšame si jednoduchý redirect, čiže website, redirect URL a bude príklad http google.sk a za 3 sekundy chceme, aby sa naša stránka presmerovala na Google.sk. Pozrieme sa, ako to funguje. Ak chceme vlastne zobraziť, ako sa naše stránky budú zobrazovať užívateľom na internete, tak stlačíme na tlačidlo Preview. A takto sa vlastne zobrazia a po 3 sekundách sa presmerujú na stránky Google. Funguje to. A poslednú záložku Events skôr odporúčam nepoužívať, respektíve naštudujte si to trošku, je to zložitejšie. To je všetko z nastavení našich web stránok. Na budúce sa pozrieme, ako vlastne si nastavíme prostredie, zarovnávanie textov, obrázkov, vložíme čiary, navigáciu a tak ďalej. Ďakujem za pozeranie, prajem pekný zvyšok dňa. Majte sa.